všetko na jednotku. Trať fantastická, blízkosť domu, no čo chcete viac. Super, výborné, veľká vďaka treba Zaresu, že cez zimu to takto upravuje. Je to výhodné aj pre tých, čo korčulujú, aj nás klasikov, mladých aj starých. Výborné. Nepotrebujete ísť nikam, nemusíte ísť autom, nemusíte ísť autobusom, idete kedy chcete a dobre, naozaj veľmi dobre. Na to, že je to v meste. Bežecké trate, ale aj zamrznuté jazero počas vyučovania využívajú aj žiaci z gymnázia Jozefa Gregora Tajovského. Áno, dneska tu máme v rámci toho, že nám robia rekonštrukciu telocvične, tak sme prišli sa pokorčulovať sem. Podmienky sú dobré? Podmienky sú výborné, môžem povedať. Je vidno, že teda sa starajú organizátori, alebo respektíve tí ľudia, ktorí tu majú na starosti, tak celkom dobre pripravujú tú plochu a žiaci sem chodia pomerne často a radi. Čo sa šmíka? No, šmíka sa naladí väčšinou, no. Ako sa korčuluje? Dobre, dobre, podľa mňa. Akože nie som profesionál, ale dobre. V rámci telesnej výchovy je to taká zmena pozitívna? No, určite áno, určite áno. Prečo si na ľade sám? Kde máš spolužiakov? Tu, vedľa. Záber. Prosím na spolužiakov. Kde máte korčule, chlapi? Nie sú. Stretávame tu žiakov, dajme tomu aj po obede v rámci osobného voľna, tak prídu sem a pokorčulujú si. Mínusové teploty a dostatok snehu láka aj veľké množstvo ľudí. Cez týždeň sa tu stretne aj stovka športovcov, no cez víkend je ich o mnoho viac. No toto ešte málo, cez víkend chodí viac. Ja chodím za to skoré ráno a potom už relaxujem. Dosť, v sobotu dosť, aj korčuliarov a lyžiarov, je tu taká metenica, ale nevadí. No a takto cez víkend my dôchodcovia už, ale nie, respektíve do poludňa, hej, dôchodcovia môžeme si ísť, kedy chceme. Takže teraz je to tu celkom riedko. Momentálne aj počasie je dobre, takže myslím si, že tá výhoda na to, aby si mohli sem prísť mladí ľudia, či už pokorčulovať alebo bežkovať, je to výborné.